Takže čaute ľudia, vítam vás Magic LP. Pri prvom videu som nový let's player a budem natáčať GTAčko a Counter Strike. Dneska tu bude Counter Strike, raz to bude GTAčko, raz to bude Counter Strike. A napíšte mi do popisu videa, čo chcete viacej, Counter Strike, alebo teda do komentáru mi napíšte, že čo chcete viacej, GTA alebo Counter Strike. Ja sa prislúchujem ku vám. No, ideme na to. Dneska hráme Counter Strike. To už som ideme na DAS 2 only 1. Informácia o serveru, IP adresa aj tu. Mapa DAS 2, podľa mňa najlepšia. 32, no tak ja tam rýchlo idem, lebo mi obsadia. Paráda. Dobre, už tam ideme. Môžete si pozastaviť video a opísať si IP-nu, alebo nemusíte, ja vám ju dám do popisku videa. No, som multikill. AWPčko je proste sniper. A to dobrá zbraň, lebo to dáva dosť damage, to dáva. Nic vyjad, pičku. No, teroristi. Ideme na to. Ne. B. Tu sa nedá kupovať. B. Tu sa nedá kupovať, to mi... A nemám ani ganu. Sú nejaké bugy. No to je zbytý. To sa mi nezdá, no. Ježiš, že už si môžem nakúpiť. Paráda. Takže budeme iba s devinou. Musím snažiť sa nazabiť. Áno. Choď niekam. Ja na mňa išli dedeškovia. Ježiši. Počkajte sa. Pien. Môžem si asi zahrať. Ako sa to volalo? Single player. Ale to iné vadí. Najhlasov tu je páta. Aj toto je dobrá zbraň. Aj keď som si kúpil zbytočne. To prvé je moc drahá, to druhé je veľmi náhodné. Ale je dobrá. Fuck you. Kokos, jasne, zdigli som mu dá. Poriadny hejte. Ježiš, to je taká šitná zbraň, ja si už budem dávať iba akačko. Ako, 97. Mamka. Ide položiť C4 a taký head. Headshot. Buď ma behám, alebo je dobrý. Berem
tú prvú možnosť. Na takýchto serveroch všade chodia s VHčkom. Čakaj, ja som sa učil hrať s VHčkom. A už viem aspoň, že som si ho mal nehať dlhšie. Ti zase môžem kúpiť zbraň. Aha, môžem. Som debil. No, paráda. Máme ako. 47. Máme krátky. More světí a takto. Co já popravíme? Co já? Zapněl bože. Ježiš. Bože. To má naozaj veľa. Paráda. Neznal som týchto skerov. Jo, MP5. Podľa mňa MP5 je najlepšia SMGčka. Počkaj, tam niekto bude. Nikdo. Můžeme napravit to. Jo, to jsou nějaké doděbané textury. Čo? Kukus? Jak? Keď dá to volám sa nejdu. Čo? Čo? Tak ja idem asi naozaj na ten geobrany. Tam si myslím, že to je mali by ste to počuť. Tu máme jailbreak jednotka. Dobre. What the fuck? Takže. Neviem koľko má video minút, ale myslím, že to je taký ticket. Ja som dostal ban, už viem. Som mi tam nadával do kódu. Debilkovia, dali mi kill, free kill mi dali, ne? Buzici. Mal som VD, voľný deň, ne? Išiel som na atrakciu na futbal, zakopací, ne? A dali mi tam kill. Debili. Pilot. Ne, paintball. Ne, ja neviem. Ma to sere, ja idem na nová hra. Počet botu 8. To je DAS 2 Sniper. Ne DAS 2 Sniper, DAS Sniper, jak sa to volalo? Neviem, ale dám DAS 2. Tak lehkú střední nehrávanky. Max hráčů, tak jasno, že 9, keď klan dáme LOL. Budú náhodné policajti. Anglické mikrofon. Minimální rádio. Štart. A jdeme to. Sa mňa budeme menšina, bo to určite na 100%. Teroristi. No, paráda. To je naozaj snad. No ani. Ja ich dám. No to už chcem vidieť, jak ich dám.
Kúpiť gasto, keď išlo neznamená. Ale to je hrozná tá grafika. Nastavenia, myš, audio, video, hlas. Máme si tu ne, multiplayer, ne.